Je tu ďalší diel série Turecký sietim, ďalší diel série, kde sa venujem koncovkovému a príponovému jazyku menom turečtina a využívam pritom stránku Duolingo, kde som v kapitole privlastňovanie. Tvoje meno je Bariš. Jeho meno je Bariš. Senin. Adin. Adin. Barış. Benim adım Selcan. Moje meno je Selcan. Denníky dievčat. Takže Kizlarin. Tu máme Kiz dievča, Kizlar dievčata a genitív Kizlarin. Gazeteleri. Gazeteleri. Gazete denník, gazeteler denníky a privlastňovacia koncovka i ich denníky, denníky dievčat. Dievčatina, mačka. Mačka dievčaťa. Dievča je kiz. A keď chceme urobiť z toho dievčatina, genitívna koncovka in. Kizin kedysi. Kadının kızları var. Kadının, to znamená ženine. Céry existujú. To znamená, žena má céry. Nemá koláč. Jeho koláč neexistuje. Onun pastası yok. Onun makarnası. Onun makarna. Koncovka si. Jeho cestoviny. Kedinin suyu var. Kedinin, to znamená mačkina, voda, existuje. Pri vode je vininka v tvorení genitívu. Tam používa tá spojovacia láska je. Kedinin suyu var. Mačkina voda existuje, mačka má vodu. Onların şarabı. Onların, čiže ich víno. Víno je šarab. Mutácia je na šarab. Privlastnila si koncovka i. Onların şarabı. Ich víno. Perfektne.